Dámy a páni, vítajte na kanále MR Tricks Collects a v dnešnom šialenom crazy videu si rozbalíme a zrecenzujeme tento nový set v anglickej verzii a to je Black Bolt a White Flare, ktorý sme už na kanále mali. A práve na zrecenzovanie a taktiež som vám zabudol povedať aj na preváženie, tu máme tento nádherný poster collection, v ktorom máme 3 promokarty a 4 balíčky, z toho 2 sú Black Bolt a 2 sú White Flare. Nebudem zdržovať a poďme si túto nádheru rozbaliť. Tak a ľudia, v tomto balíku máme, ako som už povedala, 3 promokarty a vlastne jednou z nich je tento krásny tepík, ktorý má tento nádherný taký old foil pattern. Tu môžete vidieť, aký myslím. A jo, veľmi krásna karta, musím povedať, také prasiatko. Potom tu máme Ošavu, tá klasický krásny Pokémon v takom istom paterne a Snivy, tiež taký, by som povedal, kúsok OG Pokémon, krásny Pokémon, fakt, že nádherný. A taktiež tu máme kódik, ktorý vám bohužiaľ v dnešnom videu neukážem, pretože si ho chcem veľmi rád nahať. Potom tu máme vlastne, ako som už povedal, 4 balíčky, z toho sú 2 Black Bolt a 2 White Flare. Takto vyzerá nejaký Black Bolt v anglickej verzii. A taktiež aj tie White Flare v anglickej verzii, lebo zatiaľ sme tu mali len openingy s Black Bolt a White Flare videami. Taktiež sa pozrite aj na shorts, lebo práve tam ukladám nejaké takéto jednopeky každý deň, tak doporučujem si vám to pozrieť. Tak a máme tu taktiež aj tento poster, ktorý si na konci videa rozbalíme a ukážeme. Zatiaľ sa mi ho veľmi nechce rozbaľovať, niekto už máme po sebe a na konci videa ho vám celý ukážem. A predtým, než si ich otvoríme, tak si ich prevážikom, ako je u mojich videí zvykom. Poďme si ich prevážiť, dávam tu krátky timelapse. Poďme si ich rozbaliť, práve som ich celé prevážil, takže sa poďme pozrieť na prvý balíček, ktorý vážil malú váhu a to je 22,45. Poďme si ho krásne rozbaliť. Dúfam, že v tomto boxe nám padnú nejaké super kartičky. Aby ste vedeli, aká je chase karta tohto setu, a je to klasický Zekrom, tu môžete vidieť, ako vyzerá. Krásna a nádherná kartička a ja dúfam, že nám v dnešnom videu padne. OK, kartrik je ako zvykom vždycky jedna. A poďme na to. Krásny pattern energie, veľmi taká zaujímavá, taká nová. Pripomína mi tie Evolutions energie. OK, ďalšia karta, Pidove, Carablast, Golett, Pawniard, Amoonguss, Semitode, Professor Research, Reuniclus, Timburr a ďalšia nová kartička do našej zbierky je hnusná Volcarona. Aj keď není zlá, má tento OG pattern týchto holo nových zvykom je. OK, karty odložím. Poďme na ďalší balíček, takže vo váhe 22,45 veľmi nič nebolo. Zatiaľ túto kartu sa položím a poďme na druhý balíček, ktorý váži 22,72, čo je tu najťažší balíček a ja dúfam, že v tomto balíčku bude nejaký ten hit. A ja tipujem, že tu aj nejaký hit bude. Tak poďme sa pozrieť, či som mal vlastne pravdu a či som to nezariekol. OK, poďme na to. Dúfam fakt, že tu padne ten Zekrom, alebo taktiež aj Reshiram, veľmi krásne kartičky. OK, kartrik je 1. Poďme na to. Basic Energy, táto krásna nová foilová a taká aj holo, ktorú sme v minulom balíčku asi nemali. Servine, Coverfolies, Duosion, Dynamo, Amoonguss, Scolipede, Prism Energy v reverse holo verzii, Behejem, divné meno strašne a hnusný, odporný, nosatý Conkeldurr, ty choď úplne preč, chce nosaň hnusný, smradliavý. Zatiaľ to vyzerá dosť biedne, čistá bieda. V tomto balíku 22,72 bolo nič. Tak ja dúfam, že tento peky 22,60, 22,55 budú nejaký ten Hollywood a zachránia nás to. 22,60. Poďme si ho rozbaliť a dúfam, že tu bude nejaká mega veľká bomba.
aby sme to nepokazili. Inak tento opening by bol veľký fail, ako ten Charizard box, ktorý si možno niektorí fanúšici poznáte. Pamätáte teda, prepáčte, bola to tiež takáto podobná bieda zatiaľ. Aha, bol tam jeden hnusný červ. Tak dúfam, že toto nebude ten prípad a v tomto balíku bude niečo dobré. OK, Basic Energy holo. Ideme na to. Zorua, Litvik, Ducklet, Deerling, Vačok, že Garbodor, odporný smetiarový Pokémon, Simisír, Lilipup. OK, máme tu SAR-ko, ty kokos, OK, Boufalant. To bude nejaká podľa mňa 20 eurová kartička, nejaká 20-10 eur, tu mať presne cenu, zatiaľ neviem aká je. Ale vyzerá strašne dobre, krásne, nádherné SAR-ko. Mega, ale že mega. Dám si ju rovno do slívu, mám slívy presne pripravené na takéto dobré hity. Taktiež sme tu mali aj Master Ball, sa mi zdá. Počkaj, ak sme tu mali Master Ball. Kde je Master Ball? Aha, ja som si to vôbec nevšimol, ľudia. Tak máme tu Lilipupa s Master Ballami, ty kokos. Som si tiež nevšimol, to bude nejaký fajný hit. Tak, tieto dve kartičky, už som vlastne spokojný s týmto openingom. To SR-ko môže dovršiť cenu tohto boxu, no neviem. Podľa mňa bude stálo nejakých 20 eur, a keď som za tento box dal nejakých 30 eur. V dráčiku prezne. OK, dáme to tu. A tieto dva hity si položím krásne sem. A poďme na posledný balíček, v ktorom môže byť tiež hit, lebo minulý balík bol s váhou 22,60 a tento balíček má 22,55. Tak som zvedavý, či v tomto balíčku nejaký ten hit padne. Poďme sa teda na to pozrieť. Podľa mňa tu niečo môže byť, pretože má fakt len o 0,05 gramu menej ako ten predošli. Takže tu fakt môže byť nejaká dobrá karta. Poďme sa rozbaliť, nebudem to zdržovať a okecávať to. Roztrhol som ho, nevadí. OK, poďme si to dať. Kartrik je 1. Basic Energy, Lampent, Ducklet, Julabi alebo Julabi, ja neviem, takých hnusných tak, Savidl, v pohode, Svana krásna labuť, alebo neviem čo to je, Hitmore, OK, not bad. Vyzerá to tam, že za toto extrémne blízka, to som dúfam, že tam bude nejaký hit, vyzerá to ako SAR-ko, nechcem nič rozprávať, že SAR-ko v jednom boxu, počkaj, sa tam ešte čupnem. To je fakt dobrá karta. Dobrá karta. Ja ho to nechcem smysl, no nevadí. Pokéball. To je golden karta, teraz sú golden. A ja som sa tak tešil, že to bude SR-ko. Ja som sa tešil. Ale aspoň tu máme nejaký Pokéball Panska. A ja som sa tak tešil, že tam je golden karta. A ma úplne zmiatol ten okraj, nevadí. Takže v 22,55 sa nachádzal jeden Pokéball a jedno holo, ktoré som práve vyhodil. Dobre, tak toto vyzerá, že je práve koniec videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa na budúce. Čau.